Čaute, vítam vás pri ďalšom gameplay na hru Darksiders 2. Od mikrofónu vás zdraví Mandragora Ušata. Na posledné video bolo tu sem troška nudnejšie, lebo sme poriadne nič tam nezažili. Nejaké slabšie boje. Tak, tu som naposledy skončil. Teda tam presne, vpredu. Tam bola taká truhlička, čo som si zobral. Tu sú sami fešáci na bojovanie. Ledem je pekne zavranou. Tady je to. Ha. Tu je nejaká truhlička, tu je nejaká truhlička. O. On za mňou chodí. Oni sa tu kde zjavili. Kúrnik. No, veď uhni. Na. Ešte raz a bude po tebe. Berieme všetko. Čo to tu za por... toto tu je. Stránka z knihy mŕtvych. Jasné, to je to, čo nás žiadal ten... pán Vulgrim. Hore je nejaká bednička. Ako sa hore dostaneme? A je tam teta vrana. Čo si odfrklo? Čo si ma zlaté odfrklo? Kde to je? No, nikde to asi nie. No a tam sa akvár dostanem. Vyhodíš? Vyskočíš tam hore? Dobre. Zobrali sme si. Nejaké amulety za smrťkou, alebo čo to je. Ako sa ja hore dostanem? Tady je to. Vyskočíš tam? No ešte... ešte kúsok. Čo tam skoro bolo? Niečo bližšie tu nie je. Tak sa tam asi nedostanem. Koník, poď môj. Poď. Obehneme to. No, tady je to. A som tu hore. Poberieme, čo sa tu dá. Tak bude troška zložitejšie, ale sa mi to podarí. Na druhý krát, dúfam. Nechaj ma. Nemám nervy na teba. Ani náladu. No takže, skúsime to ešte raz. Oď. No tak, na budúce asi. Poď sem. Už keď ideš ku mne, kde si šiel? Bože môj. Tak najprv sa chceš sa mňou bojovať. Potom utečieš. To je. No. A už je po tebe. Zoberieme si. Opäť raz ešte to raz vyskúšam. A. Tentokrát nebudem nič robiť, či tam sám dojde. Nedošiel tam sám, takže... bude mi treba asi v budúcnosti nejaké lano, alebo nejaký vystreľovacia harpúna, alebo hák, čím sa tam dostanem. Kde šla tá vrana? No mi asi ukazuje, kde všetky tie stránky nájdem. Kde si šla? Tu si šla. Ja, ty si stále tam. Ja som bohužiaľ niekde inde. Neviem sám, ako sa tam mám dostať. No viem, že si tam mačal teraz. Ani na vrchu nič nebol. No nič, ideme ďalej. Čo je tu? Otvoríme. No, havránka. A ty si čo za fešáka? Taký pocit, že sa budem asi dneska báť. Čo nájdeme bedničke? Čo nám bednička dá? Nejaký oblek. Tu nič.
nič, ale peniažky vypadli. Ja neviem, čo si zač, ale... Asi ťa bude chcieť opraviť. Alebo keď sa budem vracať, tak mi dostanem od neho na prdel. Čo tu ma nepustí? No je tu som. Tu som vranka. Tak skúsime tam ísť. No ale tam sa... Ako dostanem? Teleúder. To nič. Tady to? Tak to sa asi tu nedostanem nikde nič. Tu sú nejaké bedničky, ešte to rozbijem. Peniažky vyskočia z nich. Ktoré sa mi zídu pri nákupoch. No ja viem, že tam letíš, to je pekné. A ja tam... Ešte si vlade preč. Nie, sám si. No nevadí. Kračujeme si ďalej. No sme minuli všetku energiu. Tu máme koliesko. Slniečko, ktoré nám ukazuje. Ďalšia bednička je tu. Z druhej strany. Otvor. No, paď. Čo nám zádražná bednička ukáže? Môj vilek tvar. Ktorý už máme viac než dosť. Tady nemohu jazdiť na koni. Jedu na koni, jež. No. Špeciálne kombo. Aha, dušíky, už dušíky zbierame. Čo to bolo? Čo tam vyskočilo mi, že môžem začo robiť? Ešte raz ťa udriem a jedo. Troška asi zle spravené. Konečne som silnejší. Tap, escape, spacebar. To nič. Získať vedomosti pre ďalší bod. Tam som asi zabudol, že sa to robilo. Aha, tu. Nekromant, toto je čo? Vrátil a zažené sekundy, teleportnú v pláve. To je nič. Nekromant. Naučíme sa trocha nekromancie. Kde som mňa úspešný nekromant. Nejak nám očervená obrazovka. Čo som ale ďalší fešak išiel za mňou. Haľo. Nikto tu není. Ukazuje mi tu nejakú bedničku. Ty si čo za... Si bola schovaná? No ty si hore. Ako sa dostaneme hore? Ako sa dostaneme hore? Tam je voľačo. Tam je voľačo, ja sa tam nemôžem dostať. Musím ísť po svoj. Ako sa tam dostanem? Hneď ako sa... Nejako si získam nejaké veci. Očierňovaná obloha. Aha, sopka. No poď. Spálený prísmyk. Ako sa naučíme robiť oné? Aha, fešáci sa mňou bojujú. No, by ho. Špeciálne kombo, a je po ňom. Zoberme peniažky. Tá
proto máme v ranku. Tak si prebehneme stade to. Ňa, tam máš. Hore vyskočíme? Nie, nie, tu je trám. Ale však... No. Nie, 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 ešte späť padole. Tak. Nie, nie, z boku. Tak, presne tak vyskoč. Pustíme. Truhlička. Čo nám asi ukáže truhlička? Ďalšia kosa. Slabšia. Lebo to červené nám ukazuje, že máme... Teda tá súčasná kosa, čo som našiel. Teraz. To červené nám... Ako sa hovorí sa ním? Ja to chcem zobrať. Raz to bude moje. Nejako sa k tomu dostanem. No dobre. Skoč dole. Tak. Neboj sa, za chvíľu budeš jazdiť na koni teraz. Čo sa týka... rozdiel medzi jednotkou a dvojkou, tak už dosť. Už to není také ako v jednotke, že sme iba... sekali každú chvíľu niekoho. Teraz tu viacej behám. Aspoň zatiaľ. Samozrejme mi môžete povedať, že kde čo som zle spravil. A ty si čo za? Pomôžem ti. Pomôžem, pobijeme to. Zvýšim si troška oné. XP. No veď už no... Nepostaraš sa ti o to. Ja ti pomôžem. Všetky tie veci, lebo... Ďalší fešák. Nejaký si velikánsky. Nie taký velikánsky, ľudia mohli žiť. No, deň ďako vo World of Warcraft. Môžem ťa preskočiť? Nemôžem ťa preskočiť. Môžem zhori. I came here just for that purpose. Figured I'd pop the cork, so to speak. Be the hero. Takže som na správnej ceste. Takisto ako v jednotke. Sam na niektoré veci aj až úplne časom sa dostal na také nedosažiteľné veci alebo nejaké miesta. Až keď som si vylepšil postavu, získal som predmety, až potom som mohol chodiť. Rysuje sa ďalší questík. Železný tác. Áno, tác. Není kanu stříbený tác. No takže ak cez tomu niečo nájdeme, tak mu to donesieme. Aha, čo to tu máme? Možno by som nespadol do lávy. Nebudem veľmi potešený. Botičky. Botičky, troška sa vylep...
Traj skalí, tak to vlastně vzera mapa, tu se asi nacházím. Tu má svoje větičky. Dobré. Kde nám to, čo nám to připutlo? Toto, bavíme se tím. To robí čo? No a tak toto se vybavíme, nám bude lepšie. A stránka z kniha mrtvých. Takže nič. Můžeme vstupit hlbšie do tohto. Tejto miestnosti. Tam to je to zřejmě sa nič nebude? Prečo? Už keď ste jednej bolo a ste druhej mohlo byť nejaká truhlička. Na bedničky. A tam máme zlatko. Zlatko tam máme. Tak ideme sem, keď sa nám to otvorilo. Kotel. Ja by som sa už nachádzal v srdci kotla. Aha, nejaký fešák to tu stráži. Na, či som ti napáckal. Čo z teho vyskočilo? Daj to mi, daj mi. A ťa asi dorazím. No nic si nenechal. Opět tu máme truhličku. Truhlička moja, koľko zlata vyskočilo. Vyzerá to ako kolejnice, alebo sa potečie láva, alebo čo. Čo aj môže byť. A co to je, co to je? Jasne, to bolo v jednotke. A potom si to hodím. A to potom vybuchne. Kde to bolo tá blbosť? Tuto to bolo, z tejto strany. Áno. No, ja som videl, že tam je truhlička, alebo niečo schované. Je to dosť prepracované, si myslím. A mám čo robiť, aha, fešáci došli na návštevu, také čaute. Necháš ma, necháš ma. No už je po tebe. No. Tak toto bude tiež sranda. To tam zasunúť. No dobre. Takže nachádzame sa v srdci kocla. Tu si gameplay ukončíme. Ak sa vám video páčilo, zamočiť dať like, okomentovať a nechcete zmeškať ďalšie videá, už sa prihlásiť na odber. Ja sa na dnes s vami lúčim. Čaute.